ukáž, to je ale CO2. To nie je CO2, to je klasický Wolfram, ale 80%. Ale čiže vyššia výhradnosť, menšia svietivo. Presne tak. A v podstate napečeš to vajce, čo, ješ boxa, či čo? Nie. Normálne, ide nám o vajcia. Počúvaj, vysvetlím mu to. Každému ide o vajce a tebe pôjde aj o hubu za chvíľu. Nie, počujem ma, chod sa zadu takýto... On tu je nový, on tu je čo? Nie, on vraví, že tu má stretnutie, hovoril mi mená, ale počkaj, ešte sa chcem... Toto sme fasovali, tie nové. A to sú fraky, či ja to neviem nosiť. Lebo akože príde mi to, že dosť akože noble do roboty. Že frak monterky. Tak som, vieš, že čo ja? Však ja takto, čo mám, dobre, čo... Alebo nechápem. A vajco šup, alebo čo? Nie, ale vy ako čo, upratujete len vajcia, alebo nerozumiem tomu? Počkaj, vysvetlím mu to, čo tu robíme v podstate. Vysvetlím mu to. Niekoľkými vetami. Môj drahý, tak my sa nachádzame v sklárskej dielni. Čo si asi nevytušil podľa tých vysokých pecí. A ja že, čo to také teplo sála? No vidíš to, bystruška. Si spojil, čo? Počúvaj ma, my tu upratujeme a čistíme. Sklo a vajca. Pýtaš sa prečo? No vyčítali ste tú otázku z očí, iná tam nie je. Pýtaš sa prečo? Áno. Tak je najvyšší čas sa opýtať ako. Aha. Záverečné skúšky tu robia sklári. Oni celé 4 roky, niektorí aj 6, aj pedagogické minimum popri tom, skúšajú vec. Vysvetlím mu, čo to je za specialitku. To len u nás Pozri sa, to je... v Hamroch. Len u nás, sem sa chodí na túto skúšku. Jednoducho, keď je žiak, víš... Toto si videl, že sa dá prepnúť na Hemendex a na hníličko a dá sa to prepnúť aj na pražanicu, len tam musia byť zabudované lasery, ktoré to krajajú. Ty vole, to je ohromná vec. Asi mi to nemier na koleno. Asi nie. Aj to je slabé, to má malo... Ináč... Niečo sa chce opýtať inžinierko. Nie, vysvetlím mu čo, jak tie vajca... Rýchlo ti to poviem, máme skúšku. Keď on študuje 4 roky a fúka sklo, všetko už vie vyfúknuť aj kryštál, hej? Ale keď toto všetko... Jak vyfúkne kryštál? Nepoviem, teraz ma neprerušuj, lebo... No a fúka, a preto príde, po 4 rokoch sme spomínali... Milujem to, keď to rozpráva. Príde majster šéf, príde sem a tu ich čaká. Hej? A oni prichádzajú, dietky, škola povinné, 4 roky makajúce, fúkajúce, všelikde. Idú do toho a tam a on čaká. Čaká. Neochvejne. A povedz o tých vajciach už to návrat. A teraz, čo robíte? Uvoľňujem si lordózu. Aha. On má preto špeciálne postoje a pohyby. Jeho otec to učil, ktorého jeho otec, jeho praotec to naučil. Sledujte to vajce! Počkaj, fúkam, zase hodíš, keď ja poviem, nie? Pardon, dáme si teraz. No, lebo neviem teda, či si všimol, ale tu sú sklárne není. My sme to celý čas hrali v továrni na paneli a ten psychopat si nič nevšimol. Čo? Chápeš tento rozmer? A preto si myslím, že tie farmaceutika, ktoré na ňom testujú, majú čosi do seba. On to má! Ja mám od toho kľúče, a ty čo? Na čo si tu? Ja neskôr odkážem, čo on si teraz myslí. Počuj ma, ty chrapuň, za 5 minút nemám na tebe čo trhať. Tvoje kľúče si zoberiem hocikedy, kedy si poviem ja. Tak čo tu s tými brilkami robíš? No a čo ste mi chceli povedať? Ja mám kľúče. On má tú navigáciu a vy tu akože čo chcete? Ja tu nechcem nič, mňa tu treba asi tak, akože vy máte toto. Čo je vlastne len počiarkuje absurdnosť tejto situácie. Sa mi čiapka na hlave točí. Ale už sa vracia. Dobre. Nehrá ti to. Asi to budú tvoje posledné chvíle, ti hrajú tak krásne. Si samodeštrukciu asi zapol. Nie, to je hudba, ja viem, čo malo prísť, keď povedali, že bude hrať takáto hudba. Aby som vám oznámil niečo, čo je pravda. Takže priatelia. Akože my? Hej. Toto miesto je vaše.
Ja ho nechcem. To nie je ani otázka, ty bystruška. To je odkaz. Keď mi sa ma niečo spýtaš, ja nepobežím sa spýtať, čo si myslia oni. Lebo odkaz má prísť, keď už sme tu, aby... Alebo neviem. A ty si akože posol? Hej, keď zahra táto hudba, mal som toto povedať. Ešte chvíľu budeš rýpať a bude to hovoriť nemi a sme tu 300 roka. Kým to ja pochopím a poviem. No, hovor, lebo ti dohrá tá hudba. No, toto sa bojím. Teraz, milý Peťo, počúvaj odkaz, ktorý prichádza k tebe od nás. Toto je odkaz, ktorý hovorí toto. Peťo, my sme predvoj. My iba ukazujeme to, čo sa stane. A ty nechceš, aby si bol na našej strane. Pretože to, že na našej strane si ty, znamená, že si úplne mŕtvy ty. Úplne mŕtvy a zomrel tvoj život. Nemôžem povedať, že je mi clivo, ale je mi z toho trošku smutno, Peťo, lebo odišiel si ako smeťou a tak hovorila, ide. Úplne mŕtvy. A tak prečo ty si teraz mŕtvy? A tak Peťo, ty si teraz mŕtvy? My sme iba to, čo ti máme povedať, že si mŕtvy, ty to máš pochopiť. Nemá to logiku, je to tak. Nemá to rytmus, som to ja. Nemá to logiku, som to ja. Nemá to rytmus, som to ja. A preto, toto je alogická cesta. Toto nie je cesta. Nie je cesta. Toto je očistec, Bránko. Zlého chlastu si cvako. Si tu na tomto mieste navždy. Bránko, hovor, riekni sa vraždy. Zabijem sa ja. Zabije sa on. Budeš mŕtvy ty, budeš mŕtvy ty, budeš mŕtvy ty, zomreš. Budeš mŕtvy ty, budeš mŕtvy ty, zomreš. Budeš mŕtvy ty.